Ráno nahlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Ten problém je, že krajiny, ktoré si raz volili populistov, bohužiaľ opakujú tú istú chybu častejšie ako tie, ktoré si populistov nezvolili. A u nás je to vlastne už po tretí raz. Mečiar, Fico, Matovič. Obávam sa, že ďalšie voľby sa budú zase niesť v znamení toho, že opäť nejaký populista sa dostane do popredia. Je to také prekliatie tej spoločnosti, ktorá raz si navykne na porušovanie pravidel a na to, že vlastne sa bude upínať k nejakému spasiteľovi. Hovorí spisovateľ a novinár Martin Šimečka. Slovensko je podľa neho opäť v zajatí populizmu a za náš najväčší problém považuje neexistenciu zmysluplnej alternatívy. Kľúčom populizmu je rozdeliť spoločnosť na dve časti a tú jednu obsadiť a tú druhú nazývať nepriateľmi. A vtedy tá demokracia je naozaj problém. To robí Andrej Matovič, to robia všetci populisti. Takže ja som za alternatívu, ktorá nebude popierať tú druhú časť Slovenska akoby smrteľného nepriateľa, ale bude alternatívou. Je to tu znova. Opäť sa vynroli politici polarizujúci spoločnosť a deliaci nás na tých, ktorí patria k tomu ich klanu, a na nepriateľov, a to doslova celej spoločnosti. Máme sa teda báť maďarského či poľského scénára, v ktorom pre tých, ktorí sú iní, už postupne prestáva byť v spoločnosti akékoľvek miesto? Na Slovensku máte veľa magorov a zlých ľudí v politike, alebo zloduchov, povedzme to rovno. A nie sú takí veľkí. Nemáme jedného veľkého zloducha, ktorý by tú spoločnosť ovládol. V tomto zmysle celkom verím, že slovenská demokracia to prežije. Hoci novú prvoaprílovú vládu formálne vedie Eduard Heger, karty ešte stále mieša ex-premiér Matovič. Má teda nový premiér vôbec nejakú šancu odstrihnúť sa od vplyvu šéfa Oľano? A prečo sa Igor Matovič stále viac začína podobať na svojho úhlavného rivala Roberta Fica? Prečo našim politikom chýba akákoľvek hlbšia vízia? A prečo je to pre slovenskú spoločnosť vlastne dobré? No a v čom tkvie tá priam až neotrasiteľná sebaistota dnešných populistov? A ako to, že sa zás a znovu nechávame, podobne ako deti z Hamelnú, viesť všakovakými potkaniarmi? V Ráno nahlas na to odpovie dlhoročný novinár a spisovateľ Martin Milan Šimečka. Pekný deň vám želá Braň Robšinský. Počúvate podcast Ráno nahlas. Pri mikrofóne vítam novinára a spisovateľa Martina Šimečku. Zdravím ťa, Martin. Ahoj. Kde Robert Fico a Igor Matovič zlyhali, Eduard Heger môže uspieť. To je titulok článku, ktorý si napísal. Hovoríš, že sprievodným javom súčasných chápaní politiky je presvedčenie verejných činiteľov o svojej výnimočnosti, ktorým neotrasie nič, ani pád na dno popularity, averzie a drvivej väčšiny verejnosti. Podľa teba ale Eduard Heger v tomto má šancu. Prečo si to myslíš? Ja hovorím, že má šancu za istých okolností, samozrejme, lebo on to nemá všetko v rukách, ale je to po dlhej dobe proste človek, politik, premiér, ktorý nie je tak sebastredný. V jeho povahe to vidieť z jeho vystupovania, je to človek skôr konsenzu a sám seba nevníma ako mesiáša alebo človeka, ktorý je nad všetkými ostatnými. To je z toho cítiť. No, tak jednoducho premiér by mal byť samozrejme taký, veď premiér nemá byť náčelník, má byť prvý medzi rovnými. A v tomto si myslím, že Heger tejto svojej role rozumie a aj tak nejak celá vlastne jeho politická stopa za posledný rok tomu nasvedčuje. Lebo v tejto situácii jednoducho tá vláda potrebuje niekoho konsenzuálneho. No ale ako opakujem znovu, že nemá to všetko v rukách, lebo... To ti vstúpim do reči, včera sme akurát teda nahrávame to vo štvrtok, v stredu sme mohli vidieť tlačovú konferenciu ministra financií o prorodinnej politike, kde to opäť bolo o tom, že ja mám plán a tí, ktorí s ním nesúhlasia, tak sú podvodníci, ľudia, ktorí spolupracujú s mafiou alebo asociáli. A mňa tam asi najviac zaujalo to, keď zdôraznil, že by sme mali byť podľa tohto jeho plánu najlepší v Európe. Opäť sa tam objavuje niečo také, ako že byť prvý. Dá sa s týmto nejako fungovať ako v rámci koalície? No, to je práve tá otázka, ktorá mám pocit, že toto nemá celkom Eduard Heger v rukách, pretože tam má Matoviča, ktorý toto už je vlastne po tretí alebo po štvrtý raz. Najprv sme chceli byť najlepší v Európe s covidom, potom sme boli najlepší v svete s testovaním, potom zachraňoval životy Sputnikom. Všetko sú to megalomanské akcie, ktoré majú ten nádych mesianizmu. A toto je iba ďalší krok. A samozrejme, že Matovič v tomto prípade aj testuje vlastne premiéra,
do akej miery bude odolný proste voči týmto nápadom. A tam je to problém. Proste Matovič podľa mňa názoru neznesie to, že je premiérom niekto iný a ešte vlastne jeho blízky človek. A to je jedna zo veľkých slabín Hegerovej vlády. Takže ja samozrejme hovorím, že má šancu uspieť len svojou povahou Heger, ale okolnosti tomu samozrejme budú asi brániť a Matovič je rozhodne jedna z nich. Nezávidím mu trolu Hegerovi teda ani najmenej. Vidíme také niečo ako testovanie akýchsi hraníc, lebo tá demokracia je postavená na nepísaných pravidlách. Nie všetko je v ústave, ako hovoril Ernest Valko, nie je to žiadna kuchárka. V Amerike sme videli u Trumpa, kam to môže doviesť, to testovanie hraníc, a to je 200-ročná demokracia. U nás, kam to môže doviesť takéto testovanie tých hraníc, čo ešte je možné, čo nie je možné v rámci tých nepísaných pravidiel. Napríklad, že sa neútočí na koaličných partnerov, že vládne reformy sú kompromisom a konsenzom vládnych strán a podobne. Problém, ktorý vlastne z toho všetkého vzniká, je, že ľudia strácajú prehľad o týchto pravidlách. Keďže sa neustále porušujú, tak sa stávajú normou to porušovanie tých pravidel a tým samozrejme tá demokracia trpí, takže ľudia už stratia základný inštinkt toho, čo sa má a čo sa nemá. Ale to samozrejme Matovič je iba jeden z bratie. Demokraciu v tomto zmysle trpedovala aj všetci v podstate od Mečiara cez Fica a tak. Treba povedať, že vlastne aj Dzurinda, ktorý mal menšinovú vládu s podozrivou pomocou opozičných poslancov. No, zázrakom zatiaľ slovenská demokracia prežila v zmysle toho, že stále sme relatívne slobodná krajina. Ten problém, ktorý ja vidím, je, že, a to nemám zo svojej hlavy, ja som čítal analýzy populizmu vo svete za posledných 100 rokov a ten problém je, že krajiny, ktoré si raz volili populistov, bohužiaľ opakujú tú istú chybu častejšie ako tie, ktoré si populistov nezvolili. A u nás je to vlastne už po tretí raz. Mečiar, Fico, Matovič. Obávam sa, že ďalšie voľby sa budú zase niesť znamení toho, že opäť nejaký populista sa dostane do popredia. Je to také prekliatie tej spoločnosti, ktorá raz si navykne na porušovanie pravidel a na to, že vlastne sa bude upínať k nejakému spasiteľovi a demokracia to nefunguje. Čiže taký efekt potkaniera, taký tej rozprávky, kde ten krysaž vedie tie deti niekam? Áno, je to tak. A slovenskí voliči v veľkej miery ešte stále neporozumili tomu, že to je cesta do pekla a obávam sa, že budú znovu sa upínať k niekomu. Na druhej strane musím povedať aj to, že napríklad vysoká popularita Petra Pellegriniho ako keby nasvedčovala tomu, že ľudia intuitívne dávajú teraz už prednosť niekomu, kto je aspoň navonok vyzerá relatívne normálne a konsenzuálne. Čo by bola dobrá správa, teraz myslím psychologicky, nie preto, že by Pellegrini bol ten, koho by som si želal ako budúceho premiéra, ale... Vie je s príborom, hej? Tomu, áno, áno, že ľudia ako keby v tejto situácii dávali prednosť niekomu, o kom majú pocit, že je pokojný. To by bola dobrá správa. Ako to dopadne, samozrejme, to uvidíme. V každom prípade zdá sa, že sme už strašne unavení, lebo stretávam čoraz viac ľudí, ktorí, povedzme, že volili aj túto vládu, ale už sú na váškach alebo vážia, že či nepodporia to referendum o predčasných voľbách. To je taká celá charybda, akože čo si má teraz ten človek zvoliť? Alebo nemáme naviac? No, bohužiaľ, treba si niekom priznať, že tá spoločnosť nemá veľké, povedal by som, šance. Nebudeme asi naozaj Fíni ani Švajčiari. A mali by sme sa s tým zmieriť proste v tom zmysle, že teda netreba to robiť takú tragédiu. Ale zase na druhej strane netreba na tým lamať palicu, pretože tak Slovensko zase dokázalo v istej situácii v roku 98, keď porazili Mečiara slovenskí voliči, tak nastala istá teda obdobie akoby racionality v slovenskej politike. Že nie je to vylúčené, ale ani to neznamená, že nebudeme krajinou, ktorá prekoná svoje vlastné limity a budeme viac menej sa tak trochu motať v tom, čom sme, viac či menej. A najlepším výsledkom bude, že ak vôbec budeme mať nejakú vládu, ktorá bude aspoň trochu normálna, a myslím, že už to bude celkom úspech, pretože vidíme iné krajiny, ktoré okolo nás sa rútia do väčších prúšvihov. Takže no, znovu to treba vnímať ako v kontexte vedľajšieho suseda Maďarska alebo Polska, ktoré v podstate v tej politike zošalelo. No a aj keď sa pozrite na Čechov, tak to nevyzerá veľmi dobre. Keď spomínaš toho Mečiara, to bol rok 98, ale Slovensko si predtým ešte muselo zažiť noc dlhých nožov, vyhodenie Gaulidera z parlamentu, výbuch Remiašovho auta, únos prezidentovho syna, zmarené referendum. To si budeme musieť teraz toto všetko zažiť znova, až kým na tej poslednej štácii sa spamätáme? Ja dúfam, že úplne také zlé to nebude. Ja keď sa na to pozerám, tak ja mám jedinú výhodu, ktorú Slovensko zatiaľ má,
A Matoviča berme ako figuru, ktorá je v podstate vedľajšia. On samozrejme veľmi ako znervozňuje tú spoločnosť, to je pravda. Ale zoberte si v tom pomere k Maďarsku alebo k Poľsku, dokonca aj v tom Česku, jak máte tie figury, ako je Babiš a Zeman, to sú oveľa väčší zloduchovia v tomto zmysle, hľadiska tej moci. Poľsko a Maďarsko majú v rukách dvaja veľkí alfasamci, ako Kaczyński a Orbán, ktorí majú zároveň veľkú ideológiu. A majú zároveň veľkú popularitu. A dokázali prakticky tú spoločnosť ovládnuť hrozným spôsobom, samozrejme potlačujú demokraciu. Na Slovensku máte veľa magorov a zlých ľudí v politike, alebo zloduchov, povedzme to rovno. A nie sú takí veľkí. Máme ich viac, ale sú relatívne malí. A Matovič je samozrejme, môžeme rozprávať o tom, že je to proste nie celkom teda normálny človek, ale jeho výtlak v skutočnosti nie je veľký. Dokonca ani Fico už, chvala Bohu, ani ten Pellegrini a ani ďalší, nehovoriac o fašistoch, povedal by som, že zlo na Slovensku v politike je distribuované do menších celkov, ktoré reprezentujú proste jednotliví politici, ale nemáme jedného veľkého zloducha, ktorý by tú spoločnosť ovládol. A podľa mňa to Slovensko je v tomto, má veľkú výhodu, že nemáme jedného alfa samca, ktorý by tú spoločnosť dokázal úplne paralyzovať. V tomto zmysle celkom verím, že slovenská demokracia to prežije. Čiže niečo v tom slova zmysle, ako kedysi som počul jedného českého historika krátko po zmene režimu, ktorý hovoril, že začal, čo v Európe zúril nacizmus Hitlera, tak vy ste mali taký ten fašizmus s Tisovou tvárou, a začal, čo v Európe zúril bolševizmus so Stalinom, tak vy ste mali taký ten husákovskú tvár, to znamená, že jeden brat gardista, druhý brat partizán, a nejak sa dohodneme? No, v prípade toho komunizmu to trochu sedí, v prípade toho Tisa to nesedí, lebo naozaj Slovensko ako fašistický štát vlastne bol porovnateľne tragický alebo smrtiaci ako nemecký. Ale áno, myslím, že Slovensko nie je celkom, mám pocit, že slovenská spoločnosť je natoľko diverzifikovaná aj vzhľadom na svoju regionalitu, že ako keby nie je možné vtlačiť slovenskej spoločnosti nejaký typ ideológie, ktorý by prijala. Lebo Maďari majú v tomto zmysle aj pôvodom toho, že sú proste veľká bývalá ríša, majú nejaký spoločný narratív, rovnako Poliaci, ktorý Kaczyński využíva. No Slováci ho nemajú, čo je podľa mňa obrovská výhoda pre krajinu a pre demokraciu, že nie je možné ju zjednotiť ani v dobrom, ani v zlom. Akoby v zmysle veľkej drvivej väčšiny, ktorá ovládne nejaký systém. To vidieť na tých politicoch, však oni žiadnu ideológiu v podstate nemajú, lebo nevedia na ňu nielenže prísť, ale nevedia ňu ani slovenskej spoločnosti vnútiť tak, aby ju väčšina prijala. Čiže ako by nám chýbala nejaká vášeň v srdci pre niečo nejaké väčšie, čo nás presahuje, či už dobrom alebo zlom. Áno, a našťastie v tomto zmysle nám chýbajú dejiny, ktoré by nás mohli zjednotiť, ktoré by vtlačili v tej spoločnosti nejaký spoločný narratív. A to je na jednej strane ochudobnenie toho spoločenského narratívu, na druhej strane je to dobré pre tú demokraciu, pretože najväčší problém diktatúr alebo najväčšia výhoda diktatúr bohužiaľ je v tom, že dokážu vtlačiť tí diktátori tej spoločnosti nejaký spoločný narratív. A to vidíme v Rusku, samozrejme, tam je to veľmi silné. A Slováci majú v tomto istú výhodu, keď to porovnáte napríklad teraz s Poliakmi a s Maďami, ktorí sú na veľmi zlej ceste. Na druhej strane, ale keď si spomínal Jozefa Tisa a genocídu slovanských občanov židovského či romského pôvodu, opäť tu vidíme také nejaké vynáranie sa alebo snahu politikov používať tie témy, čo viem, že LBGT, rómske témy a tak ďalej. Tam sa neobávaš, že ten populizmus siahne po týchto kartách, keď si bude chcieť udržať ten svoj vplyv, moc a percentá? Samozrejme sa obávam, pretože to vidíme všade, že tieto témy, ktoré sú v podstate zástupné, ale cielia na také tie hĺbšie ľudské inštinkty, skôr biologické, naozaj môže spôsobiť obrovské škody. Videli sme to v Amerike u Trumpa a vidíme to samozrejme denne proste u našich susedov. Ale ak chcem byť trochu optimista, tak by som povedal, že Slovensko má zase jednu veľkú výhodu, a to, že je poprvé si myslím, že je liberálnejšie, než sa zdá na vonok, aj proti tomu Poľsku, hoci už Poľsko sa mení. A po druhé, máme na rozdiel proste od našich susedov relatívne slobodné médiá, ktoré dokážu zabrániť tomu, aby sa tá spoločnosť zbláznila. A máme ich relatívne rôznorodé, to znamená, že tam nerozí jedna veľká masívna kampaň jedného názoru. A ja samozrejme som nervózny, keď politici vyvolávajú tieto inštinkty buď proti rómske alebo proti LGBTI,
Veľmi sa mi to nepáči, je mi to odporné. Na druhej strane, z týchto dôvodov si myslím, že nám úplne nehrozí tento typ akoby nového postfašizmu, ako sa tomu často hovorí. Na druhej strane, u mňa osobne stále viac, keď sledujem povedzme poslancov najväčšej koaličnej strany a diskusiu ich stúpencov pod ich statusmi na sociálnej sieti, sa mi vynárajú také asociácie na mečerovské pasienky, na takéto presvedčenie, ktoré povedal slušne, teraz kurva mi hovoria Poliaci, že máme moc a tým pádom máme pravdu. A už sa opäť vynárajú útoky na novinárov, na tých povestných liberálov. Či to nezajde ďalej? Treba si uvedomiť jednu vec, že Olano je síce najväčší poslanecký klub a dostala 20% vo voľbách, ale väčšina voličov, a to vidíme aj na analýzach, ich nevolila kvôli ich kresťanskému podhúbiu toho Olano. Oni volili preto, lebo to bol antifico. Celkový výtlak, povedal by som konzervatívco na Slovensku, podľa mňa nestačí na to, aby tú spoločnosť ovládli. To je môj pocit. Samozrejme, opakujem znovu, že nervózny som aj ja, pretože to je to proste ľudsky odporné, to, čo robia. A človek je svedkom toho, že ľudia sa dokážu zblázniť a majú proste šialené nápady a sú nenávistní. To je pravda, ale mám pocit, že oni nereprezentujú samotnú spoločnosť alebo rozhodne nie jej väčšinu. Čiže niečo také, čo hovorí antropolog Kanovský, že jedna vec je niečo písať na sociálne siete, druhá vec potom reálne niekoho udrieť alebo spôsobovať fyzické násilie alebo osobne byť konfrontačný? Áno, áno. Ja si vôbec nemyslím, že by Slováci boli nejaký holubičí národ, ako je naša národná mytológia. Na druhej strane istá prirodzená vôľa k nejakému typu konsenzu, alebo aspoň to, že dokážeme žiť vedľa seba, je tu relatívne silná. A znovu si myslím, že to aj z takej historickej skúsenosti, že Slovensko je tak rozdelené regionálne. My vlastne nie sme v tomto zmysle akoby národ nejaký jednotný v tom, že by nás spájala nejaká vyššia idea alebo vyššia nejaký historický narratív. Skôr sme spoločenstvo rôznych regionálnych identít, máme spoločný jazyk, máme spoločný štát, ale nie je to dosť na to, aby sme ten štát dokázali, tomu štátu dokázali vnútiť nejaká väčšina, jeden typ ideológie, predovšetkým, ktoré mám na mysli tejto chvíli konzervatívnej alebo nacionalistickej. Aspoň to dúfam. A dokonca si myslím, že aj naša nedávna minulosť, to znamená aj mečiarizmus, dokonca aj Ficová garnitúra éra, tomu nasvedčujú, že to slovenská spoločnosť sa vlastne nechce úplne poddať nejakej ideológie. Taký ten hlavný narratív, s ktorým zrejme Igor Matovič vyhral voľby, bolo vlastne potrestanie mafie, politickej mafie a to povestné zatváranie všetkých tých Kýčurov, Jankovských a podobne. Nie je to ale bumerang, ktorý sa môže veľmi rýchlo Matovičovi a ďalším politickým hráčom, teraz nemyslím len jeho, ale ktokoľvek, kto bude potom v opozícii vrátiť, že sa otvorí ten precedens, že uvidíme v tých vyšetrovačkách, lebo to ešte neznamená odsúdenie a potvrdenie súdom, vo vyšetrovačkách rôznych politických exponentov, povedzme aj za rôzne tie testovania, nákupy vakcín, neviem čo všetko možné. Rozlišovať, že väčšina teda tých ľudí, alebo všetci fakticky, ktorí sú dnes v tých celách, sú obviňovaní, alebo sú teda trestne stíhaní priamo za nejaký typ korupcie a za trestný čin, ktorý je v trestnom zákone. Čo je úplne v poriadku, podľa mňa to, čo spomínaš ako riziko, by samozrejme mohlo byť v prípade, že by sme sa pokúsili, alebo že by sa justícia pokúsila trestať politikov za ich politické rozhodnutia. To podľa mňa je cesta do pekla a v tomto prípade si myslím, že to nie je v poriadku, aj keď Progresné Slovensko proste dáva trestné oznámenie na slovenskú vládu alebo na premiéra za jeho politické rozhodnutie vlády, lebo to je šikma plocha. Politici majú byť trestaní za zneužívanie právomoci verejného činiteľa, ktoré sa dá jasne pomenovať, za korupciu, za reálne zločiny. Nie za politické rozhodnutie, lebo za to nesie politickú zodpovednosť, ktorá mu môžu voliči, za to môžu voliči potrestať tým, že ho na budúce nezvolia. To, čo hovorí, že v podstate pasca, do ktorej sa dostávame, ktorú Matovič nastavil, je, že protikorupčná agenda alebo túžba po treste naozaj môže zviesť tú spoločnosť na šikmú plochu, lebo samotná túžba po treste, po potrestaní je zradná, ak to nedržíme proste v rámci právneho štátu. Tak sa to nestane linčom. No áno, tak trochu to zaváňa linčom. Ak prekročíme tie medze,
môžeme nenávidieť politikov, môžeme ich proste nadávať, môžeme na nich zúriť za to, že sa rozhodnú tak alebo onak politicky, ale vidím tam istý problém proste s tým, či ich máme za to trestať v zmysle trestného zákona. A ja teraz na jednej strane viem, že aj vo svete dnes sa debatuje o tom, či by politici nemali niesť aj trestnoprávnu zodpovednosť za to, že prípadne v tej pandémii nie že zlíhali, ale že priamo urobili rozhodnutia, ktoré spôsobili smrť mnohých ľudí. A čítal som, alebo čítam názory, že treba vlastne zmeniť ten postoj a naozaj treba politikov brať na trestnoprávnu zodpovednosť za tieto rozhodnutia. Ale ja si naozaj nesam istý, či to je, je to veľmi, veľmi tenký ľad. Mimochodom, keď hovoríš, že si študoval rôzne typy populizmu, ktoré sú tu nielen na Slovensku, mňa čoraz viac udivuje, možno už až prestáva, ale stále ma to udivuje, taký ten bohorovný pocit, či už to bol Mečiar, alebo to bol Fico, alebo teraz sú to ľudia z Olano, mám 25%, mám 30%, tak ja to viem, ja mám pravdu, a ja sa mýliť nemôžem. To je také možno kľúčové, ako ja čítam Igora Matoviča, že v jeho svete akoby neexistovala možnosť, že sa môže mýliť a že jeho oponenti môžu mať pravdu, respektíve keď s tým nesúhlasia, neznamená to, že sú mafiáni alebo zlodeji alebo zlovoľní ľudia, jednoducho majú iný typ argumentov. Kde sa to podľa teba v týchto ľuďoch berie taký ten pocit ohromnosti? Niektoré typy ľudí to majú proste vo svojej povahe a boli takí vždy a podľa mňa Igor Matovič a Robert Fico mali vždy ten pocit proste o sebe, že sú nejakým spôsobom lepší, múdrejší než iní, ale vidíme to všade vo svete, že to vlastne takto funguje. A tam je ten problém v tom, že ten populizmus, ktorý je dnes živený aj vlastne všetkým sociálnymi sieťami, tým neustálým kontaktom s tými voličmi tohto typu, ktorý môžu títo politici dneska populisti robiť, čo predtým nebolo v minulosti až tak možné. Na to ste najprv museli ovládnuť médiá. Vyvoláva v nich samozrejme proste pocit, ktorý je do istej miery pochopiteľný, že majú okolo seba obdivovateľov, ktorí živia na svojich sociálnych sieťach. A samozrejme, že potom úplne stratí zmysel pre realitu, že keď to vidíte u Matoviča a nakoniec aj u Fica, že napriek tomu, že väčšina spoločnosti ich neznáša, majú pocit, že proste oni sú na tej správnej strane, že oni majú tú pravdu. Ale to je už vada nielen charakteru, to je vada aj nejakého mentálneho nastavenia toho človeka. Lenže populisti väčšinou majú veľké sklony k narcizmu. Každý populista je vlastne veľmi podobný typologicky v tomto zmysle. A to, keď sa pozriete na Trumpa, no tak je to jak cez kopírák vlastne to, čo všetko poznáme doma. Ale to majú aj mnohí iní, ktorom proste nie sme žiadna výnimka. Povedal by som, že to je tak, že na jednej strane ľuďom sa to páči, istá časť ľudí chce voliť práve takýchto, lebo majú pocit, že keď ten človek je o sebe hlboko presvedčený, o svojej pravde, tak ľudia majú sklon mať dojem, že vlastne on asi naozaj vie, lebo dáva tak jasne najavo svoje presvedčenie, že on asi naozaj vie niečo viac než my ostatní. Je to v podstate taká psychologická pasca, že tí ľudia, ktorí sú väčšinou si sú neistí, tak niekoho, kto si je sebou absolútne istý, tak na neho prenesú svoje pochybnosti a tým sa ich zbavia. Tak on asi vie lepšie ako my, ako to má byť. No a samozrejme potom sa ukáže, že to všetko je omyl, ale tak je to proces učenia. Ľudia sa musia naučiť, že žiaden politik nemá nikdy úplnú pravdu a keď je o svojej pravde úplne presvedčený, tak sa proste jednoducho musí mýliť. Si človek slova, dlhé roky sa živíš slovom, bol si novinár, píšeš. Aká je na to odpoveď? Povedzme, ja ako človek, ktorý moderoval som diskusie, tak existovali diskusie, kde sa argumentovalo racionálne. Niekto je za vyššie zdanenie, niekto za nižšie zdanenie, ale čo s ľuďmi, ktorí necítia empatiu, nemajú problém ublížiť, nemajú problém na racionálny argument odpovedať urážkou alebo dehonestáciou oponenta a necítia ani v podstate sa urazený, keď sa im to vráti, pretože ako by niečo chýbalo. To je taký nerovný súboj. Áno, je to nerovný súboj a samozrejme ty máš ťažkú rolu, pretože si vlastne celoživotný moderátor, to znamená, že s tými ľuďmi proste stretávaš naživo. Mojou výhodou je, že sa s nimi stretávať nemusím a môžem o nich premýšľať a písať slobodne bez toho, aby som s nimi prišiel do kontaktu. A áno, naozaj myslím si, že vo väčšine situácií nie je možné vlastne toho človeka tak povedať v úvodzovkách poraziť v tej debate, pretože on nehrá podľa pravidel. Je to presne tak, ako keď proste hráš šach a potom ti povie, že ale toto neplatí, ja budem ťahať proste vežou inak, ako sa patrí a je to moje rozhodnutie a teraz ty si s tým rob, čo chceš. To sa naozaj nedá zvíťaziť. Teraz je najnovší príbeh a to je presne to isté, čo ako sa nedá vlastne zvíťaziť. A o tom sa v Česku debatuje, keď mal Zeman, prezident Zeman teraz rozhovor s jednou moderátorkou, kde ju urazil asi 10 krát v jednom rozhovore. Áno. A tá moderátorka teraz všetci debatujú o tom, čo mala urobiť. A sú názory, že no tak ako má to prejsť mlčaním, iní
hovoria, mala naopak na to reagovať, niektorí hovoria, mala odísť zo štúdia, prerušiť rozhovor, ale čo s človekom, ktorý vás permanentne uráža, a teraz je to v prípade moderátora, ale on uráža samozrejme proste aj oponentov a tak ďalej. Ako ho zastaviť, ako povedať, že toto sa nepatrí, v takom prípade vlastne môžete urobiť iba jedno a proste povedať mu, že s vami sa už ten rozhovor proste nebudem viesť. No lenže keďže si v politike asi moderátor, tak fakticky musíš rešpektovať to, že oni tu v tej politike sú a majú za sebou voličskú základňu. Ale áno, ten súboj sa takmer nedá vyhrať. Je veľmi málo prípadov, kedy novinári dokázali dostať takýto typ akoby politika, ktorý vôbec nemá schopnosť nejakej empatie do úzkých. Je to veľmi vzácne, povedal by som, je to strašne ťažká úloha. Úprimne mi je často ľúto vás, moderátorov, aké to máte ťažké, lebo narážate na múr iracionality, absolútnej sebastrednosti, ktorej neplatia proste pravidlá komunikácie. Vieš, mňa na tom najviac zaujalo, lebo podobný príklad svojho času mal aj Donald Trump, ktorý takto vybehol cez tweety na moderátorku novinárku CNN, Bržinského dcéru. A ja si kladiem otázku, čo vedie mocného muža, ktorý má v rukách všetky možné mocenské páky, ktorý prešiel vlastne celým životom ako a má svoj nejaký, povedzme, že aspoň z jeho pohľadu úspešný príbeh, aby sa v úvodzovkách tak povediac odbavoval na niekom, kto je z jeho pohľadu úplne irrelevantný. Čo je to za signál, ktorý vysiela a prečo ho vlastne potrebuje vysielať? To je ako keby ja som prišiel do škôlky a tam by som deťom začal rozprávať, aké sú hlúpe. Toto je otázka pre psychológa samozrejme. Ja to mám len môj amatérsky postreh alebo skúsenosť je taká, že proste títo ľudia sú vlastne vnútorne hrozne neistí. Že napriek tomu, že všetko ako keby zdanlivo z nášho pohľadu majú a všetku moc a oni vlastne sú vnútorne natoľko neistí, že oni si musia dokazovať svoju prevahu každú sekundu. To znamená vždy a všade bez hľadu na to, či je to voči miliónom voličov alebo voči konkrétnemu človeku, s ktorým sú práve stoja z očí v oči a rozprávajú sa s ním, ako je moderátorka. Že to je permanentná posadnutosť neustále dokazovať svoju superioritu proste nad tým druhým človekom. Neustále ho vlastne ponižovať. A tým si dokazovať svoju prevahu a svoju moc a svoju veľkosť, ktorú vlastne všetci títo populisti samozrejme majú vo vnútri. To je ich najväčšia túžba. Ale za tým samozrejme je tá hlboká neistota, oni to potrebujú si dokazovať naozaj každú sekundu vo svojom živote, lebo im nestačí sa pozrieť dozadu na svoj životný priebeh a povedať si, no veď som dokázal toto, už nepotrebujem. To nie je tak. To je proste permanentná potreba. Každú sekundu. Mňa celkom prekvapilo, teda už ma neprekvapuje taký ten príklon k Rusku a k Putinovmu režimu a stotožňovanie Putinovho režimu s Ruskom, ale celkom ma začalo prekvapovať taká až iracionálna nenávisť a odpor voči USA, voči Európskej únii, napriek tomu, že sme celé dlhé roky spojencami, a to nielen deklaratívnymi, ale však sú tu eurofondy, však sú tie väzby, že ľudia chodia v rámci Schengenu pracovať do Británie, do Nemecka, neviem, kde všade. A ľudia práve z tej Británie píšu, že aká je tá EÚ skazená, aké je to Rusko skvelé. Toto nie je nejaké ohrozenie pre to naše zakotvenie v rámci Strednej Európy do týchto euroatlantických štruktúr? Na jednej strane samozrejme áno, na druhej, neviem, či si videl prieskum minulý týždeň, alebo kedy teraz to bolo cez víkend, že dôvera v Európsku úniu na Slovensku najvyššia za posledných 10 rokov. 50% Slovákov dôverujú Európskej únii, čo je veľké číslo, pretože tých, čo nedôverujú, je oveľa menšie a potom sú takí tie nerozhodní. Zase to treba vidieť proste z tej veľkej perspektívy, že väčšina spoločnosti podľa mňa tak či onak je spokojná s členstvom v Európskej únii a to, že existujú ľudia, samozrejme je ich relatívne veľa, povedzme 15 až 20%, ktorí sa pozerajú na Rusko a cítia akoby vášeň a tej nenávisti voči najmä Amerike, voči Európskej únii, to až tak silné nie je. Je samozrejme problém, ale tiež nie, ani pre Slovensko nový nie je dokonca ničím mimoriadny ani v iných krajinách. Vždy to tak bude, že nejaká časť spoločnosti bude túžiť, potom sú vlastne celé veľké knihy, vždy bude istá časť spoločnosti, proste, ktorá bude túžiť po diktatúre. Alebo bude odmietať nielen liberálnu demokraciu, ale aj slobodu, lebo sa v nej necítia dobre. Nechcú byť pánmi svojich životov, ale chcú, aby ich niekto ovládal. Taká časť spoločnosti to vždy bude a vždy bola. Ja skôr mám pocit, že Slovensko sa v tomto, a znovu, ja ti oponujem ako, ja nechcem byť úplne, že optimista za každú cenu, ale skôr by som povedal, že Slovensko sa vyvíja v tomto smere k lepšiemu, že nové generácie viac si navykajú na slobodu a na zodpovednosť svoje životy a že viac odmietajú, aby som, diktatúru, než to bolo v minulosti. Ale samozrejme, keď sa pozerám na to, čo rozprávajú fašisti, alebo aj a teraz aj iní politici, ako sa kláňajú Rusku a vlastne tým sa kláňajú diktatúre a hovoria vlastne Slovákom, pozrite sa, takto by sme chceli všetci žiť,
Je to samozrejme desivé. Ale myslím si znovu, že to je menšina. A skôr by som povedal, že je to menšina, ktorá sa zmenšuje. Mne tie ostatné parlamentné voľby pripomenuli príbeh z roku 98, koniec Vladimíra Mečera. Tiež to bolo proste tri vlády Roberta Fica a nech si už o ňom myslíme čokoľvek, jednoducho ten systém sa opotreboval, vnútorne skorumpoval a prežil. A čakalo sa na nejakú zmenu, veľkú zmenu. Si sklamaný po tom roku a niečo, ako tá zmena v praxi vyzerá? No, ja sklamaný nie som, lebo keď som videl výsledky volieb, tak som zhruba vedel, čo sa bude diať, nemal som o tom najmenšie ilúzie. Takže keby som mal povedať pravdu, tak som celkom prekvapený tým, že to nie je horšie, než to nie. Pretože ten problém, ktorý nastal a v narozil roku 98, kedy vlastne zvíťazila protimečerovská garnitúra, tak vytvorila nejaký typ akoby alternatívy voči mečerovskému Slovensku. Alternatívy, ktorá bola priateľná pre mnohých. A oni tú alternatívu nielen reprezentovali, ale aj sa ju pokúsili akoby naplniť. Problém Matovičovej vlády je, že veľmi rýchlo prestal. Ak dnes 80% ľudí nedôveruje tejto vláde, to znamená, že Ficovú garnitúru nevystriedala nejaká, ktorú by pre väčšinu ľudí reprezentovala lepšiu alternatívu voči Ficovi. A to je tragédia Matovičovej vlády a nášho súčasného stavu. Že proti roku 98 sa na Slovensku vlastne dnes akoby nemáte si z čoho vybrať. Že nie je alternatíva medzi dvoma, ktorá jednej cítite nejaký typ affinity, alebo teda náklonnosti, lebo nereprezentuje vaše hodnoty. No a toto je problém, ktorý nás odlišuje od roku 98 a vlastne toto je ako keby nepríjemné dedičstvo akoby minulých volieb, že budeme musieť tú alternatívu nanovo hľadať a v tejto chvíli je ťažké ju vlastne akoby vidieť. Toto je ten problém. Čiže niečo v tom slova zmysle, ako jeden kolega novinár, neviem, či Ďuro Hrabko alebo Robo Kotian to hovorili, že Vladimír Mečer mal svojho Dzurindu, Dzurinda mal svojho Fica, ale koho má dnes Matovič? To znamená, že jeden za 18, druhý bez dvoch za 20, ako sa zvykne hovoriť? No áno, tak trochu je problém, že Matovič sa čoraz viac na toho Fica podobá. Ako samozrejme nie v tom korupčnom zmysle, ale v štýle politiky áno, aj osobnostne sa mu začína podobať a to je tragické. Ale teraz v tejto chvíli už Matoviča vlastne ja vynechávam, pretože ja si myslím, že Matovič je v skutočnosti proste figura, ktorá v dejinách bude ako také čerenie vody proste tej spoločenskej epizóda, ktorá nebude mať dlhé trvanie. Ale napriek tomu vlastne máme tú alternatívu voči tej bývalej garnitúre, Ficovsko dneska Pelegrinovskej. A toto je veľký problém tej krajiny. To alternatívu, bohužiaľ, z môjho pohľadu nie je ani Sulík, sa politici by mali nad tým zamyslieť, že jednoducho tú alternatívu proste potrebujeme, pretože v tom prípade máme dve možnosti. Ako to, čo navrhuje Pelegrini, a ja viem, že to je v tejto chvíli proste vyzerá hrozne, ale on to i tu nehovorí. Nebude alternatíva, budeme len my všetci pokope. On tomu hovorí vláda národného zmierenia, to znamená prepojenie dnešnej opozície s dnešnou koalíciou, to znamená nejaké tie vlády Pelegrini, Sulík a neviem do Kolár. Akože to je, a teraz to len tak háčem. Ako keby preklenutie tých alternatív do nejakých zmesky. Čo je samozrejme jedna možnosť, ja to nevylučujem, ale druhou by bolo a oveľa lepšou samozrejme nájsť dobrú alternatívu voči tomu, čo reprezentuje tá časť krajiny ešte od Mečera až po Fica. A to, že tá krajina je v tomto zmysle tak trochu rozdelená, hoci podľa mňa menej ako opäť, ako napríklad Polsko, je v demokracii normálne. Len to rozdelenie nesme predstavnúť istú civilizovanú normu, ale to, že sú nejaké dve časti tej spoločnosti stojace proti sebe, je dosť normálne. A kedy si to bolo proste tak, že stáli proti sebe sociálnej demokratii versus kresťanskej demokratii, ako takto to bolo v Nemecku celé dekády. A bolo to normálne, bez toho teda, aby tá spoločnosť cítila nejakú hlbokú priepas. Boli tam samozrejme napätia, ale tá demokracia to vedela zvládnuť. Takže ja som za alternatívu, ktorá nebude popierať tú druhú časť Slovenska akoby smrteľného nepriateľa, ale bude alternatívou. Alternatívou, s ktorou sa dá žiť, v ktorej aj tá druhá časť spoločnosti môže fungovať, hoci to nie je jej alternatíva. To, čo robí Matovič a čo robil aj Fico, je, že vytváral akoby presne tá druhá časť spoločnosti sú smrteľní nepriatelia. A to robí samozrejme Matovič. A to robia všetci populisti. Ako kľúčom populizmu je rozdeliť spoločnosť na dve časti a tú jednu obsadiť a tú druhú nazývať nepriateľmi. A vtedy tá demokracia je naozaj problém. Ak dovolíš, len si doplním to, čo si hovoril, alternatíva, ale vyžaduje nejaký typ vízie. Povedzme, ako Dzurindovská vláda mala nejaký typ vízie. Ty sa hovoríš, že vlastne tu ako keby nebola tá vízia a nebola ani ako keby objednávka takej vízie.
Ja si myslím, že objednávka tu je, ale politici ju nie sú schopní naplniť. Respektíve to je tak. Ľudia nepremýšľajú o víziách, či ich majú predkladať politici. To, že táto vláda Eduarda Hegera takú víziu nemala, bola antikorupčná agenda, ale antikorupčná agenda je proste parciálna vec, to je čiastková politika. Navyše ukazuje sa, že antikorupcia, boji proti korupcii zvíťazil kdekto v dejinách, aj fašisti, aj diktátori. To nie je samo o sebe alternatíva. Ten problém je, že súčasná vláda, v nej žiadnu veľkú víziu nevnímam. Svedčí teda o tom aj to, že teraz získala dôveru, ale programové vyhlásenie vlastne kópiou minuloročného, pričom medzi tým sa svet radikálne zmenil pod tlakom pandémie. A celý svet sa baví o tom, ako bude vyzerať svet po pandémii, čo všetko sa musí zmeniť. V tejto vláde nie je ani náznak reflexie tej pandémie a budúcnosti tejto krajiny, ktorá by mala zmeniť niektoré svoje priority. Z toho vidieť samozrejme, že tu sa o víziách neuvažuje a politici jednoducho nie sú schopní, nemajú tú ambíciu a podľa môjho názoru obávam sa, že ani schopnosti takú víziu predostrieť. A je to taká vlastne údržbárska vláda. Ale treba si uvedomiť na druhej strane, že Slovensko je malá krajina, v ktorej akoby veľkých vizionárov tu nikdy nebolo, žiaden pretlak a je skôr zázrak, ak sa nejaké vynorí. Takže treba rátať aj s tým, že proste my nebudeme veľká krajina, teda krajina veľkých vízií. Proste nemáme zrejme na to dostatočné kapacity. Kiež by som sa mýlil. Toľko Martin Šimečka. Ďakujem ti za rozhovor.